Čaute všetci, vítajte opäť pri ďalšom špeciálnom rozhovore, kde sme si tentokrát dovolili prizvať slovenského herca a dabingového herca Ivana Šandyho Šandora, ktorého môžete poznať zo seriálu Dunaj k vašim službám aktuálne, kde stvárňuje Imricha Bočkaja, ak sa nemýlim. Ale taktiež si ho môžete pamätať pre jeho ikonickú úlohu v americkom seriáli, kde daboval Joeyho. Ahoj, ako sa máš? A teda priatelia. Čau. A mimo iného by som ešte tak spomenul, že Ivan sa venoval aj dabingu napríklad Spidermana s Tobey Maguirom, alebo v Rakeťákoch stvárnil, alebo teda daboval postavu Jamesa, toho s tými modrými vlasmi, ktorého si určite taktiež mnohí pamätáte. Takže ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie ku nám do štúdia. Ďakujem aj. No a ja by som sa ťa na začiatok opýtal úplne takú jednoduchú otázku. Možno sa to pýta každý na rozhovore. Ako sa zatiaľ máš, aká bola cesta, je piatok? No, všetko v poriadku zatiaľ. Neboli zácpy, takže OK. Čiže popri tom zhone, alebo možno, že neviem, ako máš momentálne nabitý program, čo sa týka práce, ale dalo sa to nejakým spôsobom Jasné, hej, tak robíme Dunaj, stále točíme. Možno to tak vyzerá, že v podstate je toho strašne veľa, ale tým, že je tam viacej postav, tak my to nemáme až také, hej, že keď sa to tak roztriedí, tak ja mám napríklad 5-6 filmovacích dní, tiež to nie je celý deň, niekedy je to pol dňa, 2 hodiny, niekedy je to aj 12 hodín, plus popri tom dubbing a plus starostlivosť od tie deti pubertálne. Rozvozy, zvozy a tak ďalej. No dobrá, vlastne ty, kedy si, alebo že ako to vyzeralo, keď si sa, alebo kedy ťa oslovili na to, aby si sa, či chceš stvárniť postavu Imricha v Dunaji? A vieš čo, to bolo, v podstate ma oslovili, koľko to robíme, 3 roky. S Peťom Keliškom sa poznám dlhšie ako producent a bol som rovno oslovený na túto postavu. Mali sme také prvé stretnutie, čítačku a veľmi sa mi to samozrejme zapáčilo, ani som vôbec nešpekuloval a zobral som to, prijal. Keby si mal nejakým spôsobom definovať túto postavu, alebo možno, že nalákať ľudí, ktorí nepoznajú tento seriál, alebo teda, však je tu predsa len slovenská produkcia, veľa ľudí pozerá hlavne po tej zahraničnej. Keby si mal kvôli niečomu, alebo teda kvôli svojej postave tých ľudí prilákať, tak ako by si ju možno definoval? Vieš čo, je to samozrejme obdobie veľmi špecifické. Hej. Je to druhá svetová vojna. Je to obdobie naozaj, dá sa povedať, aj tragické. Ten seriál má veľmi dobrý základ, že sa deje na naozaj historických udalostiach. Samozrejme sú tam postavy, ktoré sú stabilné, plus niektoré prichádzajú. Ale myslím si, že je na tom naozaj zaujímavé to, že zobrazuje a ukazuje tú históriu Slovákov, Slovenska v tomto naozaj akože nie, teda respektíve tragickom období. Hej. Takže z historického hľadiska je tam veľmi veľa reálnych faktov, ktoré sú presné. Samozrejme, že sú tam popri tom všelijaké peripétie, láska, nenávisť a tak ďalej, ale je to postavené na historických udalostiach a faktoch, ktoré možno mnoho ľudí ani nepozná a nevie. Takže toto je určite na tom veľmi zaujímavé. A keby si to mal porovnať s tvojimi napríklad predchádzajúcimi nejakými skúsenostiami, čo sa týka seriálov slovenských, alebo teda českých, alebo československých, však vieme, že ty si sa v 87. vlastne, to bola prvá tvoja filmová skúsenosť, pokiaľ som sa dobre dočítal, vlastne ten film sa volal Strašidla z Vikíže. Vieš, Vikíž, to je také ako keby podlouby, alebo také, to je také okno na streche. No a to robil legendárny režisér Radim Cvrček, ktorý robil aj Majku z Gurunu. To bolo vlastne v Gottwaldove vterajšom, tam boli filmové štúdia v Československu, terajší Zlín. A to bolo veľmi zaujímavé. Fakt je ten, že si to moc nepamätám, lebo som bol celkom mladý, ale určite to bolo, Dočo Lomanský tam hral, Hrušínsky, a takže to bolo, Kata Šulajová robila hlavnú postavu, v podstate to bolo veľmi zaujímavé. Pokiaľ sa nemýlim, podľa mojich výpočtov to bolo, že si mal 14 rokov. Je to možné. Čiže, asi áno. A keby si porovnal teda vtedajšie natáčanie na takomto projekte versus aktuálne, čo točíš Dunaj k našim službám. To je akože v podstate neporovnateľné z môjho pohľadu, pretože ako hovoríš, mal som 14 rokov, ja som vôbec nevedel, že ako to funguje,
ukazuje, čo sa robí, tu mi povedali, tu sa usmej, tu to povedz toto a išiel som, hej. Takže ja som nebol nejakým spôsobom, že herec, alebo pripravený, alebo skúsený, takže to bolo také prirodzené. Tuto samozrejme v Dunaji sú profesionáli, či už štáb, herci a tak ďalej, kolegovia, takže je to úplne iná práca, je to serióznejšie z môjho pohľadu, profesionálnejšie a naozaj to už je také herectvo, ako sa dá povedať. Hej, tam to bolo pre mňa osobne taká hra, hej, lebo som to nevnímal ako nejakú prácu, bral som to ako zábavku a tak ďalej. A vedel si už vtedy, keď si sa prvýkrát v tomto filme objavil, že chceš sa práve touto cestou herca uberať, alebo? Vôbec nie. To bolo, keď teda 14 rokov, to znamená, že to bolo pred strednou školou ešte. Ja som chodil dlho, od 10 rokov sme chodili aj s Robom Rotom napríklad, aby som spomenul, do detskej rozhlasovej dramatickej družiny. To bolo pri rozhlase existovala skupina, kde vlastne režiséri a pedagógovia, boli tam deti, ktoré vlastne nahrávali a ktorí s nimi spolupracovali a pracovali, aby vlastne boli v rozhlase, sme účinkovali. Takže to bolo 14 rokov, no a potom som išiel na konzervatórium, hej, a tam to už postupne začalo. Tam začalo vlastne ako keby tá herecká práca, príprava, bol to hudobno-dramatický odbor a potom som išiel na VŠMU. Takže vlastne to bol ako keby začiatok, tá stredná škola, začiatok ako keby mojej kariéry alebo ako prípravy. Ono už je to možno, že nejaký čas mi sa zdá, že v 97. si skončil na VŠMU. Ty máš informácie perfektné, lepšie jak ja. Robil som si včera taký rešerš a zdá sa mi, že tam... V 97. V 97. Alebo áno, môže to byť. Ale možno v 94. to také podobné číslo. Ale teda, keby si mal porovnať, lebo všetci vieme, alebo teda aspoň z nášho okolia, keď ľudia hovoria o VŠMU, tak je pomerne náročné sa dostať na tú školu. Keby si to mal... Neviem, či máš nejaké informácie o tom, že ako dnes prebiehajú nejaké tie výberové konania. To už neviem, no. Fakt je ten, že v podstate nás bolo v ročníku 10. A teraz si predstav, že sme prišli na talentové skúšky a tie talentovky trvajú 5 dní. To znamená, tam je ako keby 5 kôl. Prvé je samozrejme najviac, je tam sito, je tam a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne, keď prejdeš týchto 5 dní, tak je tam posledných, ja neviem, 20-15 ľudí a vie sa, že plus minus 10 berú. No ale predstav si tú situáciu, že prejdeš tie kolá, všetko, je tam pohyb, nejaký spev, samozrejme nejakým spôsobom nejaké herectvo a tak ďalej, ale to posledné kolo prídeš, respektíve takto. Ešte v tých predkolách nie sú všetci tí pedagógovia, respektíve herci, ktorí ťa hodnotia. Je to po skupinách. Ja neviem, prídeš, sedí tam Ferko Kolár a Milka Vašáriová. Hej, tí ťa posunú. Lenže to posledné kolo, ten piatý deň, vojdeš do miestnosti a tam sedí, ja neviem, 10-15 špičkových hercov, ktorých ty obdivuješ, to znamená pani Milka Vašáriová, Martin Huba, Emil Horvát, ja som mal Ďura Slezáčka tam a tak ďalej a tak ďalej. No to je nepredstaviteľné, hej, že to je naozaj, že tam podľa mňa aj Rambo by sa zosypal, lebo to je akože taký tlak a hlavne taký stres, že to je nepredstaviteľné, ale tak to je jedna z vecí, ktoré musia fungovať, že prídeš tam a niečo urobíš. A čo si sa pýtal? Či by si vedel nejak, že komentovať alebo porovnať, že či je náročnejšie dostať sa v dnešnej dobe napríklad na VŠMU ako ja si v tej dobe? Myslím, že tie nároky sú také isté. Teraz, pokiaľ viem, Táňa Pauhovka tam učí, Marek Majeský, takže tam neexistuje nejaká prešmička, ktorú by sa dostali. Buď naozaj tí pedagógovia ohodnotia, že na to máš nejakým spôsobom talent, čo ešte samozrejme nič neznamená, ale preto sú to talentové skúšky, sa to volá, aby oni videli, že či máš tú schopnosť alebo nejaký ten talent, ktorý ďalej môžeš rozvíjať a pracovať na sebe. Takže ja si nemyslím, že sa to nejak zmenilo a naozaj je to teda, ako sa hovorí, záhul. Hej, aspoň tie talentovky. To je ako naozaj náročné. A spomenieš si aj napríklad, že keď si teda skončil štúdium na VŠMU, že kam sa uberali potom tie tvoje ďalšie kroky, že k akým úlohám si sa dostal? Alebo... Bolo to, presne sa to takto deje, že v podstate tie prvé 2 roky na tom herectve je to také, áno, super, sme herci a ideme a
všetko teraz, svet bude gombička, my to prevalcujeme a tak ďalej. V tom 3. ročníku sa tak začneš zamýšľať a v 4. vlastne zistíš, že sakra, že čo sa bude diať ďalej, hej, lebo ruka hore skončila pomaly a takže musíš akože rozmýšľať už aj nejakým spôsobom zostarneš vekovo, takže čo sa bude diať ďalej. Takže tam sa to tak dosť lámalo a samozrejme tam už nastupujú také tie, nechcem povedať, že závistlivé, ale proste, teraz neviem, jedného spolužiaka zobrali tam do divadla, druhého tam, ten sa uchytil tam, takže človek začne tak akože byť obozretnejší a tá realita ho dobieha. Takže ja som mal šťastie, že ma oslovili z Trnavského divadla Ivan Blahút, režisér, ktorý vlastne mal tam taký kolektív svojich hercov, ktorí boli starší a mňa si tam vybrali alebo pozvali a on ma zobral kvázi do Trnavského divadla, čo bolo pre mňa úžasná škola. Bolo to zaujímavé, boli tam starší herci, my mladí a bol som tam 4 roky potom, čo bolo vynikajúca herecká škola v podstate. Hej. Nie, že oveľa viac, ale samozrejme na tej VŠMU máš nejakú predprípravu. Ale až tá realita v tom divadle ti ukáže a tam sa v podstate najviac naučíš, ukáže ti tie schopnosti. No dobre, a potom teda hral si teda 4 roky v divadle a kedy prišla potom teda tá zlomová, alebo teda keď to tak môžem nazvať, tá zlomová, ten zlomový moment, že zrazu ideš dabovať Joeyho. Spomenieš si na toto? Vieš, no ten Joey, jasné, že teda tí priatelia ako takí boli veľmi populárni, ale ja tým, že som bol v tom rozhlase od malička v zásade, tak ja som ten dubbing robil od 10 rokov, hej. V podstate áno, Joey a tak ďalej, ale ja si spomínam, ja som daboval 1000-ročnú včelu, hej, to sa volalo, že posynchróny vtedy, hej, že tam normálne sedel Jakubisko, na kolibe sa robilo a my sme ešte neviem s kým robili také tie deti tam, hej, takže ja som vlastne ten dubbing robil dlho, hej, to znamená, že áno, tí priatelia tak zarezonovali a tak ďalej. Režisérka Števa Gorduličová nás obsadila a bolo. My sme to aj veľakrát s chalanmi aj s babami hovorili, že keď sme to aj začali robiť, tak my sme na to tak kúkali, že no však dobre, je to také akože vtipné, ale neboli sme z toho nejakí hotoví, hej, že takýchto sitcomov už bolo viacero, aj sme to poznali, takže no, že však dobre to hrajú. Až postupne samozrejme tým, ako sa to stávalo takým fenoménom aj teda v Amerike, v zahraničí, tak aj my sme na to nabehli, hej, že ono sa to takisto z začiatku tak akože rozbiehalo, ako hovorím, vtipné, ale potom to zrazu začalo byť naozaj, že tak vyšperkovaný, taký humor, ktorý presne sadol na tú dobu, na tých ľudí a tak ďalej, tak my sme sa v podstate pri tom zviezli, hej. Áno, je fakt, že veľa ľudí hovorí, že ten náš dubbing bol veľmi fajn, aby som bol takýto, hej. Myslím si, že to bolo aj špecifikum toho, že Števa Gorduličová vybrala veľmi charakterové hlasy na to, hej? Že naozaj každý ten hlas bol svojím spôsobom špecifický. Či Biba, ktorá tam pišťala, hej, áno, ako Phoebe, a tak ďalej. Monika, ktorá bola hektická, Andrea Karnasová. Takže charakterovo to veľmi sadlo. Hej? A my sme sa postupne s tým nejak oveľa viac zbližovali, až to celkom dobre vypálilo. Zaujímavé. Aj možno, že vedel by si nám aj povedať nejaké také, keď si pamätáš na nejaké také spomienky alebo momenty, kedy ste sa dostali do nejakého bodu, že toto bolo trošku prepisknuté pri tých priateľoch, alebo že toto sme mohli spraviť trošku inak, alebo nejaké také akože my či oni ako humor? Vy, keď ste to akože natáčali, možno, že aj z toho pohľadu, že keď už ste to mali zdabovať a videli ste, že táto scéna možno, že na slovenské publikum môže vplývať nejak... Vieš čo, to vôbec to sme neriešili. Je tam na to režisérka, teda v tomto prípade režisérka, ktorá to veľmi, veľmi ustrážila. A Števa Gordulička mala takú super schopnosť, že ona vlastne... Ten dubbing je aj o technike, hej, že musíš sa trafiť do tých slov, do dĺžky a tak ďalej. A ona, nechcem povedať, že na to nedbala, ale ona oveľa viacej bazírovala na tej atmosfére, hej, na tej situácii, že aby to vlastne tá situácia našimi hlasmi alebo našim herectvom bola vypointovaná a tak ďalej. Takže niekedy tá technická stránka, inak fakt paradoxne teraz, keď to však stále je to na nejakých
v nejakých telkách, tak pozerám na to, že my to hovoríme, že tam si bol mimo, hej, že vidím, že tam chýba ešte slovíčko alebo niečo, že on ešte klape a tak, ale v rámci tej situácie a tej atmosféry to nevadilo, lebo to bolo, ale toto, čo sa pýta, že či sme sa akože nejak tak pozastavili, tak vieš čo, vôbec. My sme to brali ako prácu. Fakt je ten, že už v nejakej od tej 3., 4. sérii, keď to fakt bolo už naozaj už tí americkí scenáristi pravdepodobne to šperkovali, však neviem, či si videl na YouTube, to je, že oni to vlastne hrali ako keby v divadle. To sa natáčalo normálne, že bol ateliér, ale tam sedeli diváci. Hej? To znamená, že tí diváci priamo na mieste reagovali na tie situácie a tí scenáristi, aj herci, dramaturgovia vlastne si ako keby skúšali tie reakcie, že či je to vtipné. Hej? A podľa toho aj menili scenár. Že keď videli, že autenticky tí diváci nereagujú hneď na mieste, tak to možno prepísali alebo niečo. Takže tamto oni mali fakt, že vymakané, ako sa hovorí, že tam tá reakcia prišla hneď. Hej? Takže nám sa stalo naozaj, že sme niekedy museli na chvíľu prestať dabovať a fakt sme sa smiali, lebo tie situácie boli fantasticky vypointované. Ja by som možno povedal, že Joey je aj akože taká postava, ktorá je u Slovákov možno, že aj najviac. Dobre, keď prečo? Lebo takého... blb? Akože, to ne, ale akože takto, keď si povieme, že pár nejaký, hej, tak to bol určite Rachel a Ross, hej. Každý ich tak vníma, že ideálny pár. Možno, že potom ešte Monika s Chandlerom boli takí, že predsa len im to tak vyšlo, že na konci spolu aj sťahovali do domu a mali deti. Ale Joey bol vždycky taká tá postava, taká tá samotná single postava, ktorú ľudia si zamilovali práve pre ten charakter. A nestretol sa aj ty niekedy s takým niečím, že ľudia ťa na ulici zastavovali, že a nie ste vy náhodou ten Joey s priateľov? Vieš čo, až keď som prehovoril, lebo takto si nespojili, ale je naozaj pre mňa úplne že fascinujúce, že vlastne však teraz mali to 25. či koľkaté výročie, ten reunión, že to tak dlho trvá. Hej? Ja si neviem, ani nepoznám nejaký iný seriál sitcomový, ktorý by mal takýto presah, ako keby generáciami, 2,5 chlapa a tak ďalej. Hej, bolo veľa, ale toto je naozaj špecifické. Hej? Prečo sa ti to páči doteraz? Vieš, asi dosť mladší odo mňa. Takže že stále to akože rezonuje. Hej? Čo je akože super. No a naviac nedávno však zomrel aj Matthew Perry, Chandler. Takže áno, ono tá značka keby stále s niečím keby ožíva a sa stále keby udržiava v takomto povedomí. Mne sa zdá, že ja mám pocit, že tam naozaj veľmi zafungovala už som to, myslím, že hovoril zo párkrát, taká seba irónia tých postav, že oni si vedeli vystreliť zo seba, aj z druhého, ale hlavne zo seba, hej, že aj ten Joey, nech bol akýkoľvek, to bol proste finálne sympaťák, obrovský sympaťák, lebo bol úprimný v tom, čo robí. Síce, dajme tomu, urobil nejakú blbosť, učí sa po francúzsky, ale on je presvedčený, že dobre to hovorí, hej, aj keď akože blá, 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 blá. A že tá úprimnosť v tom bola veľmi vtipná a očarujúca, dá sa povedať. Áno, jak som hovoril, akože za mňa Joey je jedna z tých úplne, že pre mňa najviac top postava. Ale mimo toho ešte som mal takú jednu otázku, možno, že trošku moc špecifickú, ale myslíš si, že títo herci, ktorí akože pôvodne hrali priateľov, myslíš si, že sa aj niekedy... Samozrejme, ono to bol seriál, ktorý bol globálne vysielaný, ale či mali nejakého tušenie, že práve herci na Slovensku, ako si ty, Dušan Cinkota a tak ďalej, že ich dabujú? Že myslíš, že takéto niečo, že mali o tom nejaké informácie? Tak oni určite vedia, že tým, že to boli tie jazykové mutácie celosvetové, tak to Biba vždy sa smiala, že mali by sme spraviť nejaké také stretnutie vlastne medzištátne, že hercov, ktorí to dabujú a vlastne to by bolo celkom vtipné vidieť, že kto to robí. Že... Ale myslím, že ten herec, čo hral Rossa, ako sa volá? Chandlera, Rossa, čo hral... Teraz si nespomeniem, ale on hráva ešte doteraz v nejakých známych seriáloch. Áno, on bol v Bratislave, on hral, točili tu nejaký film Američania a viem, že Biba sa tam dobíjala, že sa chce stretnúť a osloviť David Schwimmer, jasne. No. Takže to sa myslím, že nepodarilo, ale tak
jasné, že oni museli vedieť a podľa mňa by sa na tom bavili, keby videli naše ksichty. Lebo to ma presne tak zaujalo nad tým, že ako sa môžu títo svetoví herci tak vždy, že postaviť, že tento človek ma dabuje, že aká sa na Slovensku. No dobre, a možno by som prešiel aj ku ešte teda poslednej téme, tak naši fanúšikovia veľa sledujú, napríklad my sme vychádzali vždy zo takých tých superhrdinských záležitostí a komiksy, literatúra, hry a bla bla bla. A o tebe je teda známe, že ty si daboval aj teda Spider-mana Tobeyho Maguirea v trilógii pôvodnej od Sama Raimiho. A vedel by si aj približiť možno takýto okamih tvojho života, že spomínaš si na to nejak čerstvo, že aké to bolo, že prečo teba práve vybrali? Ty budeš vedieť tiež, že kedy to bolo. Ja už si to nepamätám. 2002 je prvý. 2002 bol prvý Spider-Man. Ďakujem, 25 rokov. Vieš čo, zase myslím, že to bolo so Števou Gorduličkou. Asi to vtedy sadlo. Ja neviem. Vieš, hovorím, že trošku je to také, ja chápem, že je to také špeciálne, že toto si daboval, ale fakt je to moja práca. Ja to beriem nie, že odrobíš. Úplne až tak, nie až tak, ale v zásade akože áno, je to moja práca a dabovali sme s kolegami desiatky filmov, hej, na ktoré akože bohužiaľ si nespomeniem, ale som rád, že ľudia si to pamätajú. Takže áno, viem, že to bolo prvé také silné, že Spider-Man sa robil, to si pamätám, Tobey Maguire, teraz ich už je zopár dosť, ale v jednom teraz myslím, že sa objavil, nie? Áno, bolo to, že som tam išiel na 2021 Nový Home, tak tam sa keby vrátil. Ja som toto už potom nesledoval, ale viem, že toto bolo, Kirsten Dunst sa mi tam veľmi páčila, to si pamätám, Zuzá Porubiaková ju robila, takže to si pamätám, že, ale bolo to, vtedy to bolo také, že wow, že toto je veľký hollywoodský film, že toto bude akože aj to myslím, že malo veľký úspech. Podľa môjho názoru je to momentálne považované, tento Tobey Maguire je stále považovaný za takého, že jednotku Spider-mana. Ale nebolo to práve, že najviac sa to blížilo kvázi tej predlohe? Hej, že tá premena a tak ďalej, že toto už boli potom ostatné. Z nejakého pohľadu už potom toho vývoja toho Spider-mana, že teraz ho napríklad stvárňuje ten Tom Holland, tak Stan Lee ešte keď žil, to bol akože ten tvorca komiksov, tak ako posledný tvrdil, že práve Tom Holland je taký ten najbližšie tej predlohe, ale zase Tobey Maguire, on je ten OG Spider-Man, ktorý prišiel a položili akoby tie základy. Hej, však to bol vlastne ten prvý, tá premena jeho a všetko toto. Hej. Ale práve preto som nechcel vedieť, že či na to nejak, akože lebo to je fakt, že ikonická postava. Vieš čo, aj moje decka mi to hovoria, že to bolo také prvé. Hej, tým, že to bolo prvé, tak asi to bolo najviac ikonické. A ty si aj predtým nejak, že čítal nejaké, že komiksy alebo niečo? Ja som nebol komiksový typ ani doteraz, takže ja sa v tom vôbec nevyznám ani v týchto Avengeroch a to už je na mňa už moc komplikované. Ale ja tak aspoň vieš, že ako prišiel Spider-Man k schopnosti. Áno, to vie. Každý chceme byť pokúsaný pavúkom. Tak. Ja tu mám, Ivan, pre teba pripravených 10 citátov z priateľov a teda tvojou úlohou bude aspoň sa posnažiť uhádnuť. Počkaj, my keď sme to robili, tak ja som daboval Joeyho a s tými postavami. Ja som ostatných nevidel. Vieš? A nedá sa povedať, že by som si to pozrel celé. Takže o toto bude vtipnejšie. Okay. Takže ja by som začal teda prvou, že ja mám sex s dinosaurami. Nie len, že to nie je vtipné, ale je to aj fyzicky nemožné. V záležitosti o druh by som mal mať 6 stôp dlhý 3 bodky. Áno. No, keďže Ross bol antropológ, myslím, že tak je to Ross, keďže sú tam dinosaury. Tak, ale to je iba dedukcia. Ale dobre, ja som hovoril, že to budú skôr také, že čo by mali vyjadrovať tie postavy. Dobre, druhá, som pacifista, no keď príde revolúcia, zničím vás všetkých. Fú. Neviem, Chandler? Nie? Phoebe. Áno, však ona bola slniečkárka v dnešnej dobe. Takže ďalší citát, jedlo, sex. Ja neviem, chcem oboje. Myslím, že Joey. Dobre si trafil. Jasné. Vítaj v reálnom svete, je na nič, budeš to milovať. Fú, neviem. To neviem. Dievča? Monika, hej. Teraz som ťa predbehol. Ale dobre. Ale išiel si na to dobre. Vylúčovacou metodou sa k tomu dostali. Ahoj, som 3 bodky. Hovorím vtipy, keď som nesvoj. To je Chandler. On bol taký. Hej. Ako by mi celý život všetci hovorili si topánka. A dnes som sa zastavila a povedala som, čo ak nechcem byť topánka? Čo ak chcem byť kabelka? Chápeš? Alebo čiapka? No, buď Phoebe, alebo Monika?
Rachel. Do tretice. Dobre, ďalší citát. Hej, poviem viac hlúpých vecí pred 9 ráno, než väčšina ľudí povie za celý deň. Podľa mňa Chandler. Áno. Tak. Nie som dobrý v radách, môžem ťa pobaviť sarkastickou poznámkou? Chandler? Tak, hej, dobre. Ahoj, ako sa máš? Ja. A toto posledné, to je vlastne posledný citát a ono je to keby taká krátka konverzácia, ale tiež hľadáme teda hlavnú postavu. Takže dátum narodenia 16. november 1968. Vek? Neviete to vypočítať z môjho dátumu narodenia? Ja som doktor Cliff, nie matematik. Fú, to neviem. To bol Joey. Hej, áno, to bolo, keď hral v seriáli. Áno. Tak dobre, my ti veľmi pekne ďakujeme. Na kamere zrátame, koľko bolo správnych odpovedí. To potom budeš vidieť. Dobre, ja si myslím, že sme v závere rozhovoru. Ivan, my ti veľmi pekne ešte raz ďakujeme, že si prišiel ku nám a že si teda porozprával o svojej kariére a skúsenostiach životných alebo teda aj profesionálnych. A zároveň ti želáme veľa šťastia aj teda v budúcnosti, či v súkromnom alebo profesionálnom živote. Ďakujem za pozvanie. Pokiaľ máš niečo, čo by si chcel ešte odkázať divákom alebo teda nám, tak kľudne môžeš, je tvoj priestor a... Ako sa máže takéto, tak majte sa dobre. Tak my vám veľmi pekne ďakujeme, že ste pozerali tento rozhovor. Nezabudnite dať like, komentár, prípadne prezdieľať video, čo nás taktiež veľmi poteší. No a do komentárov možno spomenúť, že koho by ste chceli vidieť v ďalšom rozhovore. Toto bol Matthew Samuraj v Crow Production Studio, Matúš Crow za kamerou a Ivan Shandy Šandor. Ďakujeme. Ešte raz.